Hej, čaute všetci kúlovi ľudia, zdraví vás Lukáš a vítajte na mori. Alebo čo to je? Oceán. Na mori. Za mnou, tu môžete vidieť, je, ak to teda vidíte, je prístav Dover a odchádzame do Calais, čiže do Európy, teda vlastne v Európe sme, ale z Anglicka do Francúzska, pretože sme na výlete do Amsterdamu. Cestujeme autobusom, momentálne si s loďou, teda trajektom, ale ideme natáčať video do Amsterdamu. A nakoľko nejdeme tunelom popodľa Manš, ale ideme trajektom, tak som tu, som vonka na loďke. Trošku je nepriaznivé počasie, fúka, vietor, nič nevidím, je noc a prší na mňa. Ale snáď teda aspoň vidíte kúsok skaly, útesy, Anglicka a Dover ako taký. Tam je inak niekde v diaľke maják. Inak začalo so mnou riadne triasť a musím držať balans, ale inak je to kúsok. OK, tak sa potom hlásim za ešte možno z cesty autobusom. Uvidíme, či sa bude diať na čo. Každopádne teraz to máme na do Francúzska, táto ale do Amsterdamu. Macko, Mr. Bina. Čo to bolo? Sme to v Amsterdam. Takže konečne sme dorazili na hlavnú stanicu Tele. Som vstúpil hneď do veľké mláky, nevadí, však len prší. Z upršaného Londýna sme sa dostali do upršaného Amsterdamu. A snáď sa počasie vyčasí, malo by sa, netrúb električka, kazíš mi vlog. A za mnou je hlavná centrálna stanica, na ktorú sme sa dostali vláčikom, pretože autobus nás vysadil na okraji mesta. A teraz ideme takam do centra, nemáme šajnu ani kde, ani čo, ani počo. Takže ideme toto trošku začať obhliadať. Ideme nájsť nejakú reštiku, niečo možno kde sa najesť a vymyslieť nejaký plán, čo sa bude vlastne diať. Tak poďme začať obhliadku mesta. Mastičku. Wow, bicykle. Samé bicykle. Bicykle tu v Amsterdame sú ako niečo ako auta, vy musíte dávať. Kuse prednosť. Tu milión a všade na okolo sú bicykle. A tam sú bicykle. OK. V podstate tento prvý deň stále trvá, ale veľa som nenatáčal, pretože v podstate nemalo pršať od 11. A aj nepršalo, a tak sme s kamarátom behali po meste a objavovali čo to. A teraz začalo znova pršať, tak sme sa skryli, sedíme na pivečku, samozrejme na Heinekene. V Amsterdame si musíte dať Heineken. A Heineken je moje najobľúbenejšie pivo, takže to proste musí byť. Čakáme, kým prestane pršať, aby sme pokračovali ďalej vo výlete a v objavovaní v Amsterdame, pretože už sme tak 3/4 do hlavného videli a objavili. Ešte teda nejakú časť chceme vidieť. Ty brďo, tu sa ani na druhú stranu nedostanem. Zrazu koľko aut. Takže ešte to chceme objaviť, len čakáme, kým doprší. A už začína byť aj riadne unavený, pretože vlastne ja cestujem od včera. Keď to tak vezme, tak od 4. O 4. autobusu mal ale o 7. A 11 hodín cesta sem. V autobuse ja spať veľmi neviem, takže som spal. A, to sa mi dá prejsť. V autobuse som spal ja tak možno všeho všudy 2, maximálne 3 hodiny, aj to prerušovanie. Takže únava sa začína prejavovať, nakoľko teda 2 dní som na nohách. A nemal som ani nejaké extra poriadne jedlo. A teraz mám ešte aj pivko. Takže tak no, a prší. Takže to je to najväčšia nevýhoda. Dobre, tak ja si idem dopiť svoj Heineken, snáď sa počasí umudri. A budeme objavovať teda ďalej.
malo byť o 11:00, tak prosím pekne, o pol piatej sme sa dočkali slniečka a to nás dosť premilo náladu, konečne nemokneme a môžeme si užívať také nádherné mesto, ktoré sa mi zatiaľ fakt že páči. Fakt sú tu úžasné veci, ktoré ma stále prekvapujú. A to napríklad to, že chodíte vedľa vody, hej, vedľa riečky, či čo to je, žiadne múriky, žiadne zábradlia, poväčšinou nič. A na druhej strane detské ihrisko, čiže ak sa niekto hrá, proste tí ľudia vedia, že si majú dávať pozor, hej. Nepotrebujú na to plot, alebo mačičku, ako ste mohli vidieť, čo som natočil, to bolo v bare, v ktorom sme si dali Heineken. Proste priamo v tom bola mačička. A to dokonca nebol už prvý obchod, to sme videli ešte aj v inom. Normálne majú mačičku na predajni, hej, chodila pomedzi zákazníkov, nikto nič nerieši. Je to riadne super. A táto časť mesta sa mi zatiaľ páči. No, povedal by som, že asi aj najviac. Je taká modernejšia skôr. A je to mega, je to fakt mega. A teraz tým slnkom je to úplne super. Takže šťastie sa na nás usmialo. A snáď vám teda ešte nejaké zábery aj z dneska prinesiem. No každopádne zajtra ideme natáčať hlavné video. Má byť celý deň takto, takže dúfam, že to vydrží. Takže zajtra určite budú vlogy a hlavné video. Takže teším sa na to. Poďme ďalej.